Dobrý deň, dámy a páni, je mi naozaj cťou privítať vás tu v Milhostove na východnom Slovensku. Veľmi pekne ďakujem, že ste si našli dnes čas a prišli stráviť spolu s nami tento krásny jesenný deň tu na našom inovačnom centre. Myšlienka inovačného centra je veľmi stará, nie je to nič nové, ale nevznikla by tu na Slovensku bez podpory našich partnerov. Pre spoločnosť Monsanto my už druhý rok robíme pokusy ohľadom hybridov kukurice. Testujeme hybridy DECALB o rôznej skorosti, skoré hybridy, neskoré hybridy, plus robíme vyživárske pokusy pre firmu Monsanto. Najlepšie sa tu darí hybridom stredne skorým. Myslím, že tá spolupráca je na vynikajúcej úrovni, komunikujeme spolu a okrem toho, že nám pomáhajú s hybridmi DECALB, pomáhajú nám aj pri technologických pokusoch. Portfólio DECALB v tomto segmente zapracovalo veľmi intenzívne a snaží sa priniesť hybridy, ktoré v plnej miere sa vyrovnajú častokrát i stredne neskorému, možno na niektorých oblastiach i tomu neskorému segmentu. Ja spolupracujem s Monsantom už asi 10 rokov, s pánom Makarom, na čo som hrdý. Veľmi dobre vychádzame, robíme aj pokusy. Teraz mám napríklad v 10 hektároch pokusy. Veľmi dobré hybridy sú, lebo odolávajú suchu, stresu a keď im dáte, čo treba, tak to je na jedničke. No tak naši farmári určite najviac oceňujú stabilitu úrody a pomerne vysoké úrody, čo sa týka týchto lokalít. Preto aj keď naše osievá patria medzi najdrahšie, ale farmári si vedia spočítať ekonomicky, že aj napriek vyššej cene osiva dokážu tieto naše hybridy dať úrodu v ktoromkoľvek počasí, čiže aj v priaznivých a nepriaznivých rokoch. My sme tu predvádzali značku John Deere, to je celosvetový výrobca hlavne teda traktorov, kombajnov, mobilných, teda samochodných rezačiek. A takisto sme tu predvádzali stroje značky Bednar, FMT, to je český výrobca poľnohospodárskej techniky. Samozrejme, tieto stroje sa vyrábajú aj v menšom vyhotovení, to znamená, či už traktor alebo závesné náradie je k dispozícii aj pre menších farmárov, pri menších výkonových kategóriách a povedzme menších záberoch spracovaní. Ja mám tú česť už 20 rokov robiť pre spoločnosť Monsanto a Monsanto najprv bola známa ako chemická firma, až potom vlastne sa pretransformovala na osivársku. Viac menej na osivársku, ale stále herbicídy robia asi 1/3 nášho predaja, alebo nášho portfólia. Nešlo tu len o to ukázať hybridy kukuríc, ale hlavne technológia a spôsob pestovania. A práve tuto na tejto báze my máme vlastne už 15 rokov stacionári, kde robíme klasickú technológiu, minimalizáciu a priamu sejbu. A v tých pokusoch vychádza práve aj s tými DECALBami minimalizácia ako najlepšia, ako kompromis medzi nízkymi nákladmi a vysokou úrodou. Mňa prevažuje skôr pestovanie kukurice na siláž, lebo
Naša spoločnosť hospodári v podhorskej oblasti pod pohorím Výhorlát, Kamenica nad Cirochou. Veľmi dobrou výhodou je v dekalb, osivách dekalb aj sucho, vzdornosť dosahujú minimálne 20 až 40% vyššie úrody jak od konkurencie.